Babka moja zlatá. Babka, daj tam. Babka, tak dám, daj ruky. Dajem ti, aby odskok kameru. Koľko sú? Naša babka spraví zajaca, však babka. Ujo, Jožko, tvoj zajac, tuto práve spravíme. No babka. A babka, usmej sa. Jaj. Pomaličky. Pomalite, tak skôr tak. Dobre. Ja v nedeľu som šťastný, v pondelok radosť mám. A v útorok je mieru plný, Boh čo dáva nám. V stredu a vo štvrtok vo svetle chodí zás. A piatok plný poteky, sobota plná krás. Chcem chválu, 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 vždy za Ježišovi. Aleluja, spievať svojmu spasiteľovi. O sláva, sláva, sláva mu patrí na veky. Že moje srdce očistil môj priateľ veľký. Do čeho šežem? Daj na strúhanie toto. No, to je čerstva, fajná. Čerstva. Tekvicom mám šedom. Daniel, tam je šedom tekvice. Ono, sebe vybereš do tere. A ber to do neho. Šikovný je on. Andrea Hejelia. Dobre, dobre. Krásne. Tak dozrevajú tu, a tam je dolu krásna. Pozri, tu. Pre 2 paradajke stačí, ne? Môžeme položnú. Ale to tak neužíva? To ich rozhoráčim bol. Skúrku zoberiem sa. Tam je dobre. Co? Albo paradajky červené. A paradajky. Cesto šopovalka medzi tým a potom... Malé. Ja bez toho robím aj to. Na bokču. Lepšie jak tamto. No tak teraz sa nastruhajú jablka na štrudli. Asi tak zo 20 kusy, ne? Dve. No to dá toto druhú polku. Lenže ty, keď chceš iba taký pásik. Čo mne tá škatula? Dobre. Ktorá škatula? Do tej škatuly, Ešte čo daj sme do tých mikrovlnku. konečkoch. No. Už nás tam nebudem dávať. Dúfam, že vytríme teraz. Tak, ak sa robí štrudľa, musíme jablka pripraviť, cesto listkové, cesto rozmražiť. Ja. No tak nemusí do režimu. Tam to tu vojde. To ja ti poviem. Toto sa zabudí tam dať, hrozenka. Ty rozdelávaš orechy, tá dávaš hrozenka. Tu máš ešte jablka, čo s tým? No tam tvoje s makovskou? Nič. Tu ju podrž. Dobre. Nepuklo jej.